Ahoj, moje meno je Kostriak a vítajte pri, myslím, že štvrtej časti na hru Minecraft. V minulej časti sme skončili tuto v mojom bunkre. Od tého času sa nič nezmenilo, posadil som tu pár sugarcaneov, dorastlo mi pole a niečo som pochytal, ako si môžete všimnúť, tejto divnej ryby. No ja si ešte normál. Opaka, skovaj sa, fuj. Dobre, ja neviem, čo s túto rybu mám robiť, zahodzím len sem do inventára. Pufferfish tu akože nechcem, to zahodzím. Zmizný opacha. Dobre, a ešte jedna novinka, spravil som si, zmizný opacha. Spravil som si sklad na suroviny a áno, a mal som malé, akože toto pes, malého psa som mal a bohužiaľ už mám málo životov a nechcelo sa mi na ňo mínať jedlo, tak som ho musel bohužiaľ utratiť. Takže, tuto mám na dropy z mobov, hlínu, prírodu, otrusínky, to vypadá jak otrusínky, ty seedy, tak akože bordel, tu má byť jedlo, takže tam porad nahádžem niečo, aby to bolo symbolické, dobre. A tu mám suroviny, ako si môžete všimnúť, som natažil stack, skoro stack železnej rudy, alebo ingotov železných, lebo som dosť tažil. Aj zlato, lapis, uhlí. A v dnešnom dieli pôjdeme tak trochu do bane. Takto, ja si zoberiem, mandrevo. Rovno odložím do tejto divnej čestky. Tak sem dám, tak sa to dá ešte prevrácať, no. Tak sem dám toto, dobre, rotten flash to dám, ne, to písek, rotten flash dám sem. Vajíčko též, rybu též, stick též, a toto si môžeme nechať u seba. No to drevo, môžeme dať sem, no. Tak, čo máme kúkaš, opaká hnusná. No a ja si vykraftím pár železných krompáčov. No ne, toto ne, ja nechcem. Drevený prešuplej ja nechcem. Takže takto 4 krompáče budú stačiť. Alebo 3. A meč. Ups, to upustil na zem. No sem dám títo hnusné veci. Krompáč, lopatu si dám sem, meč nepotrebujem, motiku též, toto též, to též, dobre. Železné angoty už vôbec, sem to nepatrí, sem, a tyčky si môžeme nechať. Tak a ideme do tej bane. Som ja objavil trhlinu, tak aha, idem do bane, keď nemám ani jednu toričku, jedno vajco. A pre chvíľku sme natáčali to len na Adamovom teda channeli. Adam hraje, keď ho poznáte, ale to určite ho poznáte. A na jeho channeli sme natáčali ten, jak sa to volá, Aliens Farm, no tak, Aliens Farm, a ja sa idem teda vyberať do tej bane, len si zaberiem uhlí, taltok. A dám si pár torčí. Bum. 20, to bude stačiť. A ideme. Čo to furt serete, ty vajíčka, fújha, opaky hnusné. Tak. Tu mám tú banu, čo som si len tak vyhlbil. Tak to je akýby branch mine. Tak to pôjdem. A tu som narazil na trhlinu. Tuto respektíve som tu tak prekopával také preskumné vrty, by sa dalo povedať. A našiel som túto peknú, krásnu jaskinku. A tutok som, dúfam, že sa negecnem do lávy. Tu som našiel túto jaskinku peknú, že taký výťah primitívny z koblu postavil a takto. Že ma to neprepadne nejaká zelená menšina, alebo nejaká taký humus proste. A tuto
Som našol, diamanty som našol, áno, je to tak, fúj, diamanty som našol iba 2. Dúfam, že ich tam bude... Chudák creeper tam akože skočil do lávy jak nejaký dobrodruh, ne, že to prežije. Že hlavné postavy nikto neumírajú, ale to není pravda. u jeho prípadu. Tak ja toto tak trochu zastávam, tú šedzivú hnusnú lávu. Wow! Skoro som tam ngecel, to by bolo zlé. Ach, voda mi sem teče. Voda, čo ma drží nad vodou. Tak, šplhaj, alebo plávaj hore vodou, nevím, jak to mám pomenúť. Nie, ďalšia zelená menšina. Tam sa plaví. Jak pirát v mori. Tak. No som zvedavý, že koľko tých diamantov budú. Že mi nepadne do lávy, to by bol fail sveta. No vypadá to, že sú to 2. 1 a 2. 2. No máme 2 diamond. Dobre, tu máme nejaký uhlí. Nejaké uhlí, Nejaký uhlí, jak čechúr. To ne. Osvetlím, aby... Zelená menšina. Ne, to je zombák. Ty si ale škaredý. To musím normálne zabiť, či? Musím to zabiť? No, to som nechcel 2-krát. No, som s tebou vyvedol, teraz tam budeš navždycky. Tam zestárneš a umreš. Sám. A opustený. Wow, ďalšie diamanty. Takže toto už... Ma teda naozaj prekvapilo, že tu som našiel diamanty. Taká krásna farba. Taká tyrkízová. Nadrolím si tu trochu toho železa. Tak. A tento preklep. Malinký. Až ste to nevideli. A ja takto... Už som sa bál, že tam je nejaká prepad, alebo čo. Tak to ja vykopem. A... No, tu mám dosť toho uhla. Že je tu dosť tej železnej rudy, to ma teda prekvapilo, lebo minule som hral single, keď som ešte nenatáčal, samozrejme, tak som našol ledva aj dve kocky železa. A to akože som bola kríza, to bola v mojom singli. Potom ma tam prepadol creeper a už si viete predstaviť, že čo sa stalo, keď sa spojí Steve, alebo proste ne Steve, ale Minecraft panáče, keď tomu tak môžem hovoriť, a creeper, no, tak trošičku sme nemali rozdielné ďalšie diamant, ďalšie rozdielné, alebo zdielne teda názory na seba a tak trošičku mi natrhol dom. Aj, no máme 5 diamantov, 5, neviem jak sa povie po nemecky, 5 ani ma to moc nezaujíma. Vykopem tento redstone. Z toho dia pôjde určite krompáč pôjde. Musím tu vytážiť to uhlí, lebo akože uhlí celkom teraz potrebujem. Som mohol vypalovať. Takto vykopem. Prepáčte, že som nenatáčal, keď som išiel do tejto jaskyne, ale napíšte mi do komentárov, či mám natáčať aj kopanie ako teraz. Teraz, keby som sa akože tak nerozhodol, že to budem natáčať, tak toto by ste asi nevideli, že som našol 5 diamantov. Tak ja to asi budem natáčať. Lebo podľa mňa je to není správne furt strihať všetko. A možno ešte dneska vyjde ten Daddy's Land, neviem koľkátka, myslím 5. Klapka voda. No hore ja nepôjdem, tam sa mi nechce ísť, som moc lenivý. Fuj, tam je ten zombiák špinavý. Jaj, voda. Kto zastavím vodu? Čo nám nacivíš? Čo je? Čo si dovoluješ? Dobre ty. On sa tam utopí, myslím. Utop sa. Ty
Ty, neopováž, utop. No tak to už sa asi už nadýchol. No, mi je jedno. Ježiš, ďalšia zelená menšina. Vykopem radšej to železo. Brnko si spravím. Teda brnenie. Poznal skratku. No poď vybuchni. Bam. Bum. Nestačil si vybuchnutý hajzel. Hajzel. No a keby som gecol do tej lávy. To by boli asi smíchy. Tam u vás doma. Au. Takže to sa asi budete smáť na tomto videu. Som gecol do lávy. Dobre, že tam bola tá voda, ktorá ma drží nad lávou. Fuj, tak akože trochu som si oddychol, že... No kúkaj na to, toto je náš starý známy, Bam. Asi prežil, kámo. Blbá láva, zdochni do rána. Tak, práve nám zhorelo jedno XPčko. Keď to bolo XPčko. Snada, no. Tam není žiadna díra. Lapis, muzuli. Tam pochybujem, že tam niečo bude. Ja vykopem tento lapis. A dúfam, že má takéto zviditeľnovanie. Čiže keď to naše video z toho Aliens Farm sa dodá na ten Adamov kanál, dúfam, že áno, a dúfam, že budem mať viacej odberov. A dúfam, že... Práve tu žiadny zombie, ako som sa zlakol. Ma sa zdá, že taký spawner je tu, lebo furt to tak behajú od niekal tí zombíci. A neviem odkiaľ. Včera ma tam skoro zabili. Ma tam skoro som zeševidzel, neviem to ani povedať. Tako pomotaný jazyk mám. Nie buzerant. No, jak som tam ja vylezol? Nepamätám si ani cestu. Som takto, či? Nešivá vec je tu. Ja to cítim. Zomri. A do hlavy. Dobre, tak to sme úspešne zamordovali zombíka. A ideme na povrch. Nebude mi stačiť kobl. Trošičku nakopem. Primitívny výtah, no, není to nič moc, ale... Som sa nikdy nepozeral ani sem. Neviem, čo je tu. Lebo furt táto chod... Aha, už viem, čo je tu. Tak ja tak trochu tu začnem skúmať, čo je tu. No. To zlato ja zatiaľ neberiem, lebo podľa mňa zlato je celkom nepotrebné, no celkom skoro nepotrebné, lebo akože meče, krompáč, všetko z toho je moc labilné, aj to brnení. Sice gold bloky sú celkom pekné, to ja uznávam, ale podľa mňa to zlato hodí sa na jelíky, keď máte tí nugety a obalíte s tým tú mrkvu. A župo tam, dobre. Tak. Teraz skade. Teraz absolútne nechápem, že prečo som zeskočil dole. To som pekne dosral, ale toto. Ja nechápem, prečo som skočil dole, neviem, nejak mi nechal mozek asi, alebo čo. Asi som si... sakra. Asi som si neuvedomil, že ja keby, neviem, som hore, a mám ísť hore a ne dole. To som si trochu nevychytal. Tá láva ma tu akože trochu desí, čo je tak strašne blízko pri mne. Raz, keď tak tady to pôjdem s diamantmi, to olutujem, že som tú lávu táto nezadusil. To olutujem a pekne horúco. No, gecnem tam a môj diamant to bude hovno.
Keď to mám tak nazvať. Na jakej som vôbec úrovni? 36 a diamanty. Ja som celý poplatený, lebo to je nižší ako hento, no. Teraz som to celkom pofejlil. No a venku je tma, jak pozorujem svojim očkom. No tma, no to som dobre dal teda. Bude tma. Kde je slnko? Kde si? No počkaj. Sa rozeznieva? Áno. Fú, zelená menšina, dúfam, že nevybuchneš. Dve zelené menšiny, to je zlé. Dobrý. Teraz menší battle je tu. I'm king of the my house. Toto video poznáte. Minecraft file. Áno, toto som slúboval, že to opravím. Ale opravil som. Aspoň ten strom opravím. Takto. Ups. Takto. Shop. To rozkopem. Menšie lagy, za to sa omlúvam. Tak. Fuj, koľko vajec. Takže ani jedno sa nám neurodilo. A pre toto videjko by to snad stačilo. A dúfam, že sa videjko páčilo. A do ďalšieho videa.